Si si vedomý, že si sa dopustil priestupku? Áno, som. Tak mi daj pokutu. Ale daj mi aj 3 minúty, aby sme sa mohli normálne porozprávať ako ľudia. Predpokladám, že sa mi chceš ospravedlniť za včerajšok. Skôr vysvetliť. Nie je to tak, ako to vyzerá. Takže ste nepašovali truhlu cez hranicu? Áno, pašovali, ale tú truhlu kúpil Sergej, rozumieš? Teda nie preto, aby ju znova predal, ale bola pre Rozu. A mňa iba poprosili, aby som im ju pomohol preniesť cez hranicu. Áno, viem, mali sme ju precliť. Mali. Na to neboli peniaze. Dobre, to je úplne jedno. Hlavne chcem povedať, že to neznamená, že sa vraciam k pašovaniu. To v žiadnom prípade. No, tak to je super. A ďakujem, že si nás nepozatýkala. To neznamená, že to nespravím na budúce. Žiadne na budúce nebude. A bol by som veľmi rád, keby som si to mohol nejako vyžehliť. Ten včerajšok, ale aj tú, vieš, tú hlúpu hádku spred pár dní. Takže možno nejaké kino, drink, dnes? To nepôjde. Jasné, ak už máš nejaký program, tak môžeme ísť zajtra, alebo cez víkend. Ha? Krišo, to nepôjde vôbec. Nikdy. Myslím si, že naše stretávanie sa nemá zmysel.